Takže čaute ľudia, to je Magno4 z Gamer Teamu SK a teraz sme tu pri menšom takom bonuse. Je to 4. diel, že Deltimo. Akorát začalo pršať. A to akurát nechceme, Deltimo daj deň, či nedaj deň, ale... No a ja som tu začal vyrábať niektoré veci. Áno, môžete vidieť čo to je, ale Deltimovi to nehovorím. Ma si No mi nič nehovorí, to je tá svinia. By ma zaškrtil. Ja nikdy, ja som dobrý človek. Potom ti bude ľúto tých redstone blokov. Alebo redstoneov, lepšie povedané. Ja už viem, čo vyrábaš. Ale Čo? stále máš málo, ale pokiaľ máš aj nejaký sám redstone, máš nejaký redstone? Redstone? Hej. Nie, už nie. Jeden, či počkaj. Nie, nemáme. Majo, môžeš na chvíľu ísť ku mne. No. Ako sa tu mohla utvoriť táto tu mláčka? Keď sú v Minecrafte mláčky. Čože? To fakt? Hej, úplne seriózne. Si sa pochcal. Tu je ďalšia. Deltimo sa pochcal. No nabil, aby som to bol ja. No, bol si to ty. Aspoň myslím. Letíš. Jo sa tak teším. Jeden. Ešte dva. Deltimo, chod zohnať redstone a budeš mať aj ty. OK. Ale ja už neviem, čo kraftíš. Hovorili sme o tom pred chvíľou. Čo to je podľa teba? Pred chvíľou zrovna asi moc nie, ale viem, čo myslíš. Čo? Dubstep? Presne. Á, videl som to. Čo nie si nejaký natešený? Neviem. Deltimo? Deltimo? A Deltimo! Áno, máme dubstep gunu. Užijeme to na toto. Myslím, že to dubstep, ktoré sa môžu Haló. Čo? 32 redstone bude stačiť? Hej. Ale seka trochu. Nepáde. Nie to kvôli... Ale dobre sa s tým zabíja. Fakt je to dobrá vec. Je to veľmi dobrá vec. A my máme radi dubstep, takže je to úplne najlepšie. Keby vás zaujímalo, čo je to za pesničku, je to Virtual Riot Energy Drink. No daj mi tu dubstep. Tu máš ten redstone. Deltimo. Máš? Koľko ti to uberá? No neviem, dosť, ale nič nepočujem. A vieš prečo? Vieš čo to bude? Aby máš vypnuté zvuky. Hej, presne tak. Kvôli tomu dážď, ja ten dážď vypnem, lebo ten dážď je fakt... Daj mi nejaké diamanty. Koľko chceš? Potrebujem 9. 9. Nie, počkaj. 10. Nech sa ti páči. Počkaj, zaviem tu zombika. Au, au. Som Sorry. takú natáhol. Dobre, mám 10. Budeš mi asistovať, budeš moja šarmantná asistentka. To je ten môj ružový stromček, ktorý som zasadil. No Deltimo, no tak nebudeš moja šarmantná. Počkaj, poď spať, potom zajtra to robíme. Počkaj, ne, ja ti to musím teraz. Ja proste dodržím slovo, ja nie som taký šmed jak ty. Ale Deltimo je dobrý. Ja ho mám rád. Ja som dobrý, On je dobrý mám buzerant. rád. Ale ne, on není teplý. Zatiaľ. Až tak.
Dobre, teď si to šupnem. Šup! Šňup. Ako môžete vidieť, fakt je to normálne, toto sú naše suroviny, ktoré ste mohli vidieť v minulých dieloch, že sú fakt. Deltimo, je to epické! A až to tam. Ty si debil, otoca. Jaj. Ty vole. Okay. And now all the monsters die. A ešte toto nám tu pribudlo od minulého dielu. Okay. To je elevátor. A ja Zo strechy strieľam. Á, ty debil. Ja som tu na streche, nikto není. Ty debile. No a... toto vyzerá úplne jak spongia. No. Aha, sa skladám po srdiečka. Čo si urobil? Neviem, ja som to strelil pod seba, mňa to zrazu tak zbaví ale strel ma to do hora. Tak pre particles. No, vytvoril som ešte elevátor. Ten sa craftí, než vám ukážem. Stále sú nejaké príšery poblíž. No, Sa nedá spať. a ten sa craftí takto. Čakaj. Tak. Ne, ešte ne. Takto. A používa sa tak, že tuto máte elevátor a musíte mať aj nad tým presne. Sa dá spúšťať. No a proste teraz keď mačnete shift nič neurobí, ale keď zmačknete space, tak jumpnete a keď zmačknete teraz shift, tak idete dole, hore dole, hore dole, hore dole. A tuto som si dal svoju ložu a vytvoril som si tu beach umbrella. Beach. Nech poďme naraz pustiť tie guny. Aha, ja viem, kde je ten šmejt, ja som si to aj myslel. Bude po ňom. Ináč túto pesničku ste mohli počuť v minulom timelapse. Čo? Túto pesničku mohli počuť v minulom timelapse. Nešťukaj furt pani ty vole, on za to nemôže. Počkaj, idem zombika. Oh gosh. Ty si prežil? Keď už hádam nežije. Čo? The fuck? Než by sa nezdal, ale tento barak, on je veľmi dobrý. On má dobré umiestnenie. Na schvál nebudeme mať explosives, ono vie aj vybuchovať, ale my budeme mať na schvál takéto, lebo to je najlepší aj zvuk, za prvé. A za druhé, neničí. Takže to je úplne na ňom super. A možno si ja urobím ten circular, dubstep circular gun, pretože tam hraje pesnička od K-Dreva. To je Circles. No vidíme. Ale nie je to až tak overpowered ako Morse mod. Je to epické. Je to všetko epické, presne tak. Hej. Počkajte. Aha, tam je ten malý pavúk, to som konečne pomstím. A jedna rana, píše jak vrana. Kopírať jak svinia, ale dobre.
Ten tam je creeper a kostlivec zase. Shit. Man. Teda to... Mierne poslal. Ja ti mám, toto je. Hej, nechaj mi ten hrob. Choď preč. Choď. Choď ďalej. Au. To bol creeper. Určite. Iba creeper, kto iný. Takže si mohli postaviť také, vieš, že... Taký tester? Ale viete, vieš, že okolo proste nejako klesá na vám 3 srdiečka, to je jeden detail. Až by si mohli proste, vieš, okolo domu, by sme si pozavali torčky. A spoza tie torčky, akože tam už by proste nešli torčky, tak tam by proste by sme mali pohyblivý piesok, vieš, ohradený pohyblivý piesok. To bude poďal brnenie. Ináč, kam by sme si dali potom tú dobrú liečivú vodu? Mini spider. Tam máš meň. Nevieš, prečo mi nefunguje dubstep gun? Neviem. Apple boss. Dal ti mo? No. Vieš čo? Keďže máš tu explóziu, tak odtiaľ to môžeš sundávať mraky. Epic. Podľa mňa... Zase sa videl ako pomene doletí. Ale doletí. Tak možno, no. No. Takže, Deltimo, ty si to dokončil, tú prácičku z minulého videa. Myslíš bazén? Bazén je hotový, no. Ešte sa bude zlepšovať, ale. Takže tu máme dva bazény svojím spôsobom, takú podvodnú riečku ešte. Hej, neviem, je to také, to je A tu môžeme klesať, stúpať. Klesať. podnuté. Ale musíš uznať, že tento modpack je fakt, že krutý. Kruto prísny. Hej, veď krutý. Nie krutý, ale krutý. Jasné. Ináč je to úplne halúz oplaváva to všetko. Takže tu by sme si mohli dať nejakú vec, že by to bolo epické. Ako nehovorím, že to není, ale tak. Pre tento diel sa s vami lúčim, lebo toto je iba taký bonus menší, ktorý by som, uvidím, či to, no bude to taký kratší diel. Takže tu sa s vami lúčim. Pardon. Tak toto nemalo tam byť, no. Takže ja sa tu s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa z tohto epického modpacku. A Ajme to funguje. čo? A mne momentálne prestala fungovať myška. Takže aj tak sa s vami lúčime, takže čau. Čus.